Tak toto vám isto nemôžeme povedať. Žijeme dobu digitalizácie a pre MMG je kľúčové, aby robila správne rozhodnutie včas a takisto s správnymi ľuďmi. Starý systém fungoval dobre. Nový systém funguje ešte lepšie. My sa nechceme uspokojiť s priemerom. Nie je to iba o jednej funkcii, ktorá sa mi páči najviac. Je to skôr o tom, že sa mi páči ich prístup, ako riešia problémy, ako dokážu rýchlo aplikovať inovácie. A práve toto nás presvedčilo, že Bookme je partner, s ktorým chceme ďalej rozvíjať náš segment. Digitálne vernostné karty. Zákazníci ich môžu mať v telefóne a nemusia pri sebe nosiť žiadne kartičky, ktoré samozrejme zabudneš kde? Doma. Už po pár stretnutiach bolo jasné, že Bookme dokáže pohotovo a rýchlo reagovať na naše podnety a s takýmito ľuďmi chcem do budúcna spolupracovať a vidím veľký potenciál v vzájomnej spolupráci. Ak chceš mať plný barbershop, nestačí mať iba dobré strihy, ale mať najlepší rezervačný systém.